a odstává do pomalé části. Oddychuje. Trojskok, nádherný trojskok, kde všetké kombinácie týchto ťažkých skokov, odpichov, vylečenia do vzduchu, dopadnutia mekké na ľad, vybranie tej myčky, tej zák, utržať sa na korčuli, na tej tenulinkej korčuli, na ešte špiklavejšom ľade ako sklo. Udržal sa a teraz krásnymi pohybmi v pomalej časti chystá sa na záverečnú časť svojej jazdy. 3 minúty 17 sekúnd, obecenstvo nedýchá. Obecenstvo sleduje majstrovskú jazdu. Krásná libela, krúti sa Ondrík vo vzduchu a hneď dole do Číňana. Pirueta v prostriedku klziska, malilinké zastavenie, ale len na desatinku sekundy a pokračuje v pohyboch. Dozadu korčuje, prekladá nohy a hneď sa obrátil smerom tam k tej veľkej tabuli, kde sú čísla. Tam sú čísla jeho súperov. On musí získať body. Rozhodcovia, dívajte sa na tú harmóniu, na tú symfóniu športového majstrovstva. Rozbeh. Jeden skok, Luc. A ešte jeden. Budú to Robertsony, áno. Ondrík pokračuje v jazde. Ešte jedna roznožka, vysoká, perfektná, nohy natiahnuté a dotknuté. Obidvoma rukami špičky nôh, v tej ohromnej výške, nad ľadom, isto dopad na nohy. Hoš, koľko tréningu, koľko potu to dalo, kým to stačil. A už teraz posledné radostné takci hudby, 4 minúty 33 sekúnd. Ešte jeden skok, áno, spokojne dvojitý salkov. Nakoniec, už sa končí pomaly jazda, Ondrej, ešte tam niečo pridáš. Áno, pridá, pokračuje v jazde, ešte sa díva. Ďalší vynikajúci skok. A zas do piruety dopadol. A rýchla pirueta po dvojitom axli. Zastavuje. Koniec, áno, Ondrík. Skončila sa tvoja veľká jazda. Skončila sa. Oddychli sme si. Dal si do toho celé srdce. Všetko športové srdce, srdce človeka a objatie a taký materský bosk Hildy Múdrej, ku ktorej prišiel prvý, poďakovať. A teraz budeme nervózne čakať, ako rozhodcovský zbor určí poradie prvého, druhého, tretieho. Veď majstrovstvo prelínalo majstrovstvo na tejto súťaži. Je to tu už jasné. Ondrej Nepela je olympijským víťazom 1972. Sapporo. Ondrík, junáčik, zo srdca ťa objímam za celú našu vlast. Ďaká ti. Ďaká tebe, trenérke a všetkým, čo pomáhali vychovať nášho olympijského víťaza.